Na tejto fotografii som ja, keď som mal asi 15 rokov. Pamätám si ten moment veľmi dobre, pretože bola vtedy práve veľká opozícia Marsu a sledoval som o tom ďalekohľade polárne čiapočky na póloch Marsu a Saturnové prstence. A táto fotografia vlastne veľmi dobre ilustruje celé moje detstvo a celé moje dospievanie, pretože astronomia a výskum vesmíru bola moja vášeň od malička. V podstate, keď som od mojich rodičov, keď som mal 5 rokov, dostal prvú knižku, ktorá sa volala Nočná obloha, tak odtedy ma to drží až dodnes. A namiesto hrania futbalu, tak som si z lôpt staval doma modely slnečnej sústavy, kde som sa snažil si predstaviť, ako to tam všetko funguje a strašne ma to fascinovalo. Vedel som už teda vo veľmi rannom veku, že práve vesmír a vesmírne bádanie je niečo, čomu chcem zasvetiť celý svoj život. Podľa toho som si vyberal aj strednú školu, akorát vtedy už došlo k prvému zádrhelu, keď vlastne po prvom roku ma zo strednej školy vyhodili. A išiel som na ďalšiu, tu som tiež nejak nedokončil, išiel som na tretiu, ale nejak som sa proste dopracoval postupne k tej maturite a stále ma tá moja vášeň neopúšťala, stále som venoval astronomii a vesmíru maximum svojho času a podľa toho som si bral aj vysokú školu. Akurát, že to tiež nedopadlo veľmi dobre, takže zo strednej školy som nemal príliš dobrý základ, takže po prvom roku som vlastne ukončil aj toto štúdium a zostal som pracovať v Prahe. Premýšľal som však naďalej, ako by som sa mohol dostať ku kozmickému výskumu, ku kozmickým technológiám a začal som sa angažovať teda v Českej republike a veľmi rýchlo som pochopil, že krajiny, ktoré spolupracujú s Európskou vesmírnou agentúrou, majú veľké možnosti pre študentov, pre vedcov, pre technologické firmy, ale Slovensko medzi ne nepatrilo, ako práve ilustruje aj tento snímok z roku 2009. A keď som sa chcel ja ako Slovák zapojiť do takýchto kozmických aktivít, tak jednoducho mal som všade dvere zatvorené. Preto som sa rozhodol, že sa vrátim na Slovensko a spolu s ďalšími podobnými ľuďmi túto situáciu zmeníme a pred 10 rokmi sme založili občianske združenie Slovenskú organizáciu pre vesmírne aktivity. Začali sme sa venovať popularizácii a vzdelávaniu a hovorili sme všade o tom, prečo si myslíme, že by Slovensko malo investovať do kozmického výskumu, prečo je to vlastne dobré. Robili sme to tak, ako sme vedeli, s tými možnosťami, ktoré sme mali. Tým hlavným cieľom bolo teda pomôcť Slovensku na jeho ceste do Európskej vesmírnej agentúry. Lenže všade, kde sme prišli, či za nejakým politikom, ale aj keď sme hovorili pred bežnými ľuďmi, tak všetci si ťukali na čelo, že predsa máme tu úplne iné problémy a chleba lacnejší nebude a čo máme z toho, že sa nejaký človek pozrie na Zem z výšky, aká je pekná. Tak sme sa jednoducho rozhodli ukázať na našom vlastnom príklade, prečo je to dobré a že sa to dá práve aj v takej malej krajine, ako je Slovensko a začali sme pracovať na vlastných technologických projektoch. Rozhodli sme sa, že vypustíme sondu. Mali sme vtedy asi 20 rokov, alebo 21. Mali sme asi 5 eur vo vrecku, čiže tie možnosti boli veľmi obmedzené. Ale začali sme tak, ako sme vedeli, stretávali sme sa v takejto, my sme to volali ponorka, na hviezdárni Partizánskom, kde sme s letovačkami a notebookmi začali staviať a programovať našu prvú sondu. A plán bol taký, že ju vyšleme na stratosférickom balóne, nie úplne do vesmíru, ale na hranicu vesmíru. Takýto balón je schopný dosiahnuť výšku až 40 km, čiže lieta 4-krát vyššie ako bežné dopravné lietadla. A stratosféra je vhodné prostredie, veľmi podobné tomu vesmírnemu, kde môžeme sa toho veľa naučiť a kde si môžeme otestovať naše technológie a naše schopnosti. Po 2 rokoch sme túto sondu vypustili a priznám sa, že teda nefungovala veľmi dobre, skoro vôbec. A skoro týždeň sme museli analyzovať dáta, aby sme vôbec zistili, kde tá sonda pristála, aby sme ju našli. Ale bol to vlastne veľký úspech v neúspechu, pretože sme sa strašne veľa naučili, dalo nám to strašne veľa skúseností a naučili sme sa, ako sa to robiť nemá. Takže pokračovali sme ďalej práve s takýmito stratosférickými sondami. Letela postupne druhá, tretia, postupne sa o nás začali zaujímať médiá, aj na tej fotografii je vlastne vidieť jeden z tých ďalších letov. Nasledovala 20. 30. rôzne spolupráce s univerzitami, s technologickými firmami a to všetko dalo vynikajúci základ tomu, aby sme mohli začať realizovať ten náš pôvodný sen, a teda vyslať družicu nielen na tom balóne, na hranicu vesmíru do stratosféry, ale vyslať ju naozaj do vesmíru na rakete a dať Slovensku jeho prvú vesmírnu družicu.
Na tejto fotografii som práve ja niekedy pred 10 rokmi a držím v ruke taký maličký nanosatelit a vtedy vlastne bolo to obdobie, kedy začala éra toho nového výskumu vesmíru a týchto maličkých satelitov. A vtedy som vlastne pochopil, že toto je cesta, ako by sme sa my mohli do toho vesmíru dostať. Začiatky boli opäť veľmi ťažké a ilustruje to práve tá ďalšia fotografia, kde terajší náš pán premiér je so mnou a s mojimi kolegami na vécku na toalete, kde sme mali práve zariadenie, na ktorom sme testovali orientačný systém družice a práve podľa toho toto vécko dostalo označenie WC Lab, takže na to sme veľmi hrdí. Prvá družica, ktorá vlastne vznikala na záchode. Ten vývoj trval veľa, veľa rokov, od nejakých prvých kartov, nových modelov a tých predstav, ako by to mohlo fungovať, postupne cez nejaký dizajn, výrobu, návrh jednotlivých komponentov, testovanie, až teda po umiestnenie na raketový nosič a štart do vesmíru. Čo je dôležité povedať, my sme sa na začiatku rozhodli, že túto družicu vyvinieme, vymyslíme, vyrobíme, naprogramujeme a otestujeme kompletne sami. Čiže všetky komponenty, ktoré sa v tejto družici nachádzajú, palubný počítač, solárne panely, vysielačka, experimenty, systém orientácie, všetko sme vymysleli a vyrobili my sami, bez akýchkoľvek predošlých skúseností, znalostí a mentorov, pretože na Slovensku jednoducho takýto neexistovali. A práve pri tomto vývoji sme priniesli aj mnoho inovácií, na ktorých aj v dnešných dňoch staviame. Vymysleli sme napríklad špeciálny senzor na zistenie presnej orientácie družice v priestore. Testovali sme napríklad vysokorýchlostnú komunikáciu a mali sme tam aj veľmi zaujímavý vedecký experiment v spolupráci s Akadémiou vied, keď sme zachytávali rôzne zaujímavé javy vo vysokej atmosfére Zeme pomocou špeciálneho príjimača. 23. júna 2017 nastal ten dlho očakávaný a dlho odkladaný a vytúžený deň, keď vyštartovala z Indie raketa a na jej vrchu práve sedela naša malá kocka a vydala sa na svoju cestu do vesmíru. Vo vesmíre ešte stále lieta a pracovala a vysielala údaje presne 569 dní. A keď o tom rozprávam niekde v zahraničí, a hovorím, za akých podmienok tá družica vznikla, takmer bez peňazí vyrábali ju nadšenci, bez akýchkoľvek finančných zdrojov, bez akejkoľvek výplaty, bez akejkoľvek znalostí alebo know-how, tak považujú to všade za celkom zaujímavý úspech a sme na to v celkom hrdí. Prečo však vlastne skúmať ten vesmír? Na čo sme ho tam vypúšťali? Ako som spomínal, chceli sme demonstrovať to, že aj na Slovensku vieme robiť takéto zaujímavé technológie. Ale vrátim sa už viac ako 100 rokov do minulosti. Práve tento pán, Milan Rastislav Štefánik, generál, politik, ale astronóm. A keď bolo pri vzniku našej spoločnej Československej republiky, tak sa snažil pre našu novú vznikajúcu republiku vybojovať prístup, akýsi koridor k moru, k oceánu. A bolo to práve preto, že on veľmi dobre chápal, že práve keď tá krajina má prístup k oceánu, tak je to veľmi strategická záležitosť. Pretože oceán bol po posledné stovky rokov zdrojom ekonomického bohatstva, obchodu, nových technológií, dobrodružstva, inovácií a tak ďalej. Čiže ten, kto mal prístup k moru, k oceánu, k pobrežiu, tak ten mal moc. A Štefánik tomu veľmi dobre rozumel. Československo ďalej vo svojej histórii bádalo naďalej a v 60. a 70. rokoch, napríklad konkrétne v roku 78, vyslalo do vesmíru svojho prvého kozmonauta. Vladimír Remek sa stal len tretiou národnosťou po Sovietoch alebo Rusoch a Američanoch, ktorý sa pozrel do vesmíru. V tom istom roku sme vypustili prvú československú družicu a takisto sme sa stali krajinou, ktorá tak učinila ako jedna z prvých a naše technológie československé lietali na množstve zahraničných družíc a sond, ktoré lietali, napríklad aj ku kometám, napríklad aj k Marsu a podobne. Keď vznikla Slovenská republika, tak už krátko potom letel do vesmíru aj prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela a bola to takisto obrovská prestíž. Československo, neskôr Slovensko teda, pochopilo, že tým novodobým oceánom,
ktorý práve prináša to ekonomické bohatstvo, ktorý prináša inovácie a nové technológie, ale ktorý je aj zdrojom inšpirácie pre mladých ľudí, že tým novodobým oceánom je práve vesmír. A my potrebujeme mať k nemu prístup. Možno ste včera boli u lekára, možno si aj neuvedomujete, že množstvo prístrojov, ktorými vás pravdepodobne vyšetroval, pramenia tejto technológie, pramenia z kozmického výskumu. Možno ste sem šli dnes ráno po diaľnici. A táto diaľnica bola postavená na základe družicových snímkov, ktoré nám prinášajú družice na diaľkové pozorovanie Zeme, ktoré lietajú okolo nás. Možno ste použili v tom aute navigáciu. Práve vďaka GPS družiciam, ktoré lietajú vo vesmíre, vďaka konštelácii tejto družic, vy viete teraz veľmi presne dôjsť na miesto, na ktoré potrebujete. Mohol by som ďalej pokračovať. Telekomunikačné služby, určite takisto väčšina z vás má na okne túto anténu, ktorá smeruje na geostacionárnu družicu a sprostredkováva vám televízne vysielanie. Čiže veľakrát sa neuvedomujeme, ale tie kozmické technológie sú všade okolo nás a tie inovácie prameniace z vesmierneho výskumu a používame vo svojom dennom živote. Ale nie je to len o tých inováciách, o tej ekonomike. Inak hovorí sa, že 1 euro investované do kozmického výskumu a kozmických technológií sa vráti až 6-násobne, čiže za 1 euro máme 6 eur. Ale nie je to len o tých inováciách a o tej ekonomickej výhodnosti, ale je to aj o bádaní, o skúmaní. Za mnou je veľmi čerstvá fotka čiernej diery. Kozmický výskum nám práve dáva možnosť posúvať naše ľudské hranice dopredu. A ako som spomínal, je zdrojom inšpirácie pre mladých ľudí. Čo je na tom všetkom úplne to najlepšie, že ten vesmír je od nás bližšie ako to more. Pretože vesmír začína Karmanovou hranicou vo výške 100 km nad nami a k najbližšiemu moru, keby pobrežiu, keby ste sa vydali, tak možno je to nejakých, neviem, 300, 400, aj možno aj viac kilometrov. Čiže do vesmíru je to bližšie ako k moru. Ten oceán príležitostí je priamo nad nami, a je len na nás, či na ňo vyplávame. V budúcnosti, a nie je otázka, či sa to stane, ale kedy sa to stane, a možno sa to stane veľmi rýchlo, ľudstvo začne lietať na iné kozmické telesa. Na Mesiac, na Mars. A do tohto boja sa púšťajú už nielen veľké svetové kozmické agentúry, ale už aj menšie komerčné a technologické firmy, aké máme aj to na Slovensku. Pokiaľ teda učiníme dobré a rýchle rozhodnutia v dnešnej dobe, tak aj Slovenská malá krajina môže byť v centre vesmírneho diania a nových objavov budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne.